Bamberg Fight Night 1 beznadějně vyprodán během 5 dní už v březnu. Skvělá atmosféra a přes 4000 diváků živě na YouTube. Bamberg Fight Night 2 vyprodán za 3 hodiny. Je na čase posunout náš projekt ne o jeden, ale o několik levelů dál. Něco, co československá scéna ještě nezažila. Cirkusový stan pro 1000 diváků. To bude Bamberg Fight Night 3, 13 letech tady ve Fight Gymu pod Kurtem Bendou. Kingu se především zaměřil na tvrdý sparingy. Diváci se můžou těšit na tvrdou bitvu a doufám, že hodně krve. Diváci, jdeme na to. Thank you.
Jak už jsem říkal, vracíme se zpět MMA. Amatérská pravidla 3x3 minuty. Hlavní zápas první karty. Pojďme si představit oba muže. V modrém rohu 192 cm, 83,6 kg na váze. Máme jeden zápas, ze kterého odcházíte jako poražený. Bratr Jim Poděbrady pod trenérem Davidem Závodou, Roman Valár. V rohu červeném, 21 let, 185 cm, 84,3 kg na váze. Máme jeden zápas, ze kterého odcházeli jako poražení. Zapajčím rychlou nad těžnou pod trenérem Filipem Bendou, Tadeášem Smejkalem, Adam Troublemaker, rychlý. Tak máme za sebou například pohledání Evropy, taktéž představení nového turné, ale teda konceptu 18.2.2023 sa Bamberg Fight Night presunie do cirkusového stánku, čo je veľmi, veľmi zaujímavé, ale o tom nám povie čoskoro viac Jaroslav, určite si urobíme nejaký rozhovor, aby sme priblížili tento turnaj. My si však poďme pozrieť zápas Romana Valáka a Adama Rýchleho, posledný zápas prelims karty. A Roman Valák je tebe aj niečím blízky, že? Pokiaľ sa nemýlim. Áno, srdím, Jimmy. Snaží o rýchle zväzovanie a presun na zem, ale Roman pekne pekne obranu robil, že roztiahol nohy. Je vidno, že Roman Adam krásne s tým háčetom, ktorý sme už dnes bezpre videli, dostal supera pod seba. Adam to udělal veľmi chytře. Byl to oblíbený podmér určitě do nejakého. Je teda hodně většina. Já dám pracovat na to. A jsem překvapený, že ty techniky vydávám tu na amatérském turnaji od v podstatě zápasníků, kteří mají pár zápasů za sebou. Je to, si myslím, že taká vyspělá technika, ale o to krajšie sa na to pozerá. Vidíme, že Adam teda rozbieha tú kontrolu na zemi, dostal aj super a ďalej od pletiva, aby sa Roman nemohol stávať práve od pletivo, čo Adamovi zatiaľ vyhovuje a pekne si to kontroluje. Mám pocit, že Adam tam sem tam pustí aj nejaký ten lakedomilon pri tom údere, čo samozrejme je zakázané, ale nie je to zatiaľ nič také, čo by malo byť upozornené rozhodkyňou. V tom fajtu nebudem, na to asi myslíš. Dobře, že to se v materskou nebudeme zakázané. A na obranu Adama prostě občas tam něco pojde. Ale Roman zatiaľ pekne zväzuje, super, a nedovolí na nejakú väčšiu aktivitu. Snaží sa tam možno vysunúť tú nohu, aby skúsil nejaký ten triangel. Skúsil práve si tú jednu ruku, jak to říct, shrnúť a stiahnuť. Přesne. A práve tam skúšil dát tú pravú nohu. A teď v rozhočí navádza Adama Rýchleho chudečí aktivite. K rýchlejšej aktivite, jak sa hovorí podľa jeho priezviska. Dneska sa slnička. Dneska sa slnička žena. Tak už sme rozbehnutí, predsa len pre teba to je vlastne premiéra v komentovaní, takže myslím si, že zatiaľ je to zvládnuté veľmi, veľmi dobre. Snad jo. Vidíme teda postavenie z pozície, nakoľko Adam bol neaktívny. A máme zároveň na posledných 10 sekúnd do konca prvého kola, ktoré teraz aj prišlo. Je tady vidieť jasný gameplan Adama Rýchleho. Rýchle hodit. A dobře pracoval s tou fullbarnou, to je pozice, ze které se budou hodně brzo staví. A
podával tam docela poměrně vysokou aktivitu. Dost úderů. Ale to až na konci. Mám pocit, že právě jeden z lakťov spôsobil nejaký kat Romanovi na tvári. A vyzerajú obaja celkom fresh, takže som zvedavý, či budeme pokračovať v tomto tempe aj v druhom kole. Adam jasne ukázal, jak si aj spomínal, gameplan na to dostať súboj na zem a tamto kontrolovať. Jak bude pát druhé kolo. Ještě teda by som spomenul, že v rohu Romana Miláka sa nachádza aj David Závoda, ktorý je reprezentantom Českej republiky, ktorý sa predstavil pred pár dňami v podstate na mestrovstvách Európy v Gama v Gruzínsku. Sebe, kým sa vyvýka, lebo presne prešiel tam viacero úderov čistých. Počuli sme aj z rohu Adama, že kolena, čo hneď vlastne započul a využil, ako to dobre trafené kolena do stehna. Teda bolo tam nejaké kolienko aj do zakázaných partí. Stále pripravený a môžu pokračovať v boji. A Adam, krásna práca s údermi. Ukazuje na túto váhu veľkú rýchlosť, je tak rýchly, čo svedčí aj jeho prezisku. A máme tu záver. Máme tu záver zápasu. Pekne využil dlhé kombinácie a hlavne tvrdé kombinácie. A druhé kolo teda znamená koniec pre Romana Miláka. Super výkon od Adama, tak vás slyšeli. Adam sice nevydal moc informací do tezniku, ale to bylo slyšeli tak. Dlouho nezápasil, takže po dlouhé době takovýhle výkon. Proč ne? Mně se to líbilo. Držel se taktiky. Přijel se teda ve všech směrech. Ukončil tento zápas a Demič na tvári Romana je jasne bádateľný, že ten stand-up naozaj má Adam dobre zmáknutý a vyšla preto výhra na jeho stranu a podľa dostupných informácií upravuje teda svoje skóre na jednu výhru a jednu porážku. I'm a gangster too, and it takes me to tango. You don't wanna mess with me, mess with me. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.